Poďme si trošku pozrieť, ako zharmonizujem melódiu. Čiže to chord melódy. Základ je, že viem melódiu danej pesničky, hrajem ju na najvyšších strunách. No a poznám dosť obratov daného akordu, ktorý tam ide, aby som ten obrat vedel hodiť tak, aby ten najvyšší tón melódie tam bol. Napríklad, keby som mal koledu, hej, tak musím vedieť tú melódiu a dám si, viem, že som v G-čku, hej, stále najvyšší tón bude melódia, nech ostane. Opakujem to zase. Stále mám najvyšší tón melódiu. Začiatok iba. Trvá to dlhšie naučiť sa to, ale je to krajšie, ako čítať noty iba a viac sa človek pri tom naučí, keď si to tak rozoberie postupne, ako keby som len čítal noty alebo proste naučené niečo. Lepšie sa naučiť systém, ako len čítať niečo, tam proste nerozmýšľa človek pri tom.